Bolo to dávno pradávno, keď okolo jazera Guatavita žili iba indiáni z kmeňa Muiskov. Tí boli podľa legendy nesmierne bohatí. Vždy, keď na trón nastúpil nový náčelník, usporiadali obrovskú oslavu. Jedlo a nápoje sa podávali iba v zlatých nádobách. Zlatom a drahými kameňmi sa zdobili aj oslavujúci indiáni. Najhonosnejšie však vyzeral náčelník. Nemal oblečené šaty. Jeho nahé telo natreli lepkavou živicou a potom ho vyváľali v zlatom prachu. Náčelník vyzeral ako živá zlatá socha. Pozlátený potom nastúpil so svojimi druhmi na plť s obrovským zlatým pokladom. Plavili sa až do stredu jazera a tam všetok poklad vysypali. Bola to obeta bohom, ktorých nový vládca žiadal o múdrosť a dobrotu. Potom vo vode zmiel zo seba zlatý prach a oslavoval so svojím ľudom niekoľko dní. Podľa legendy, indiáni do jazera sypali zlaté obetné dary celé stáročia. Mnohí cudzinci začali preto vyratúvať, aké obrovské poklady musia ležať na dne jazera. Legenda o zlatom náčelníkovi i mieste plnom bohatstva ich úplne opantala. Nad pokladmi i nad tým, ako ich získať, rozmýšľali tak dlho, až ochoreli na zlatú horúčku. Volá sa tak choroba, pri ktorej chamtivosť človeku úplne zatemní rozum. Vynosíme z jazera vodu a odkryjeme zlatý poklad. Povedali si ako prví španielski vojaci a dobyvatelia Lázaro a Hernán. Dlhé týždne vynášali v nádobách so svojimi robotníkmi vodu z jazera. Guatavita je ale obrovské jazero. Za 3 mesiace úmornej práce klesla jeho hladina sotva o 3 metre. Lázaro s Hernánom našli zlato. Bol ho však tak máličko, že ním ani robotníkov nemohli zaplatiť a obaja skončili na mizine. Hlupáci, išli na to úplne zle. Posmieval sa o niekoľko rokov neskôr Lázarovi a Hernánovi bohatý kupec Antonio z Bogoty, hlavného mesta Kolumbie. Aj on sa rozhodol, že získa poklad z Guatavity. Robotníci vykopú pri jazere kanál, cez ktorý vytečie všetka voda. Medlil si ruky kupec Antonio. Myslel iba na kopy zlata, ktoré v bahne na dne jazera objaví. Prerátal sa. Tisíce úbohých robotníkov nútil kopať, kým sa steny kanála nezrútili. Chamtivý Antonio spôsobil veľké nešťastie, lebo zosypaná zem usmrtila väčšinu jeho robotníkov. Nezbohatol ani Antonio. Na slepej chamtivosti dobyvateľov i kupca Antónia sa nepoučili ani ďalší hľadači pokladov. Keď sa im aj podarilo vysušiť na chvíľu jazero Guatavita, obrovské poklady na jeho dne nikdy nenašli. Z bahna stihli vytiahnuť iba malé dôkazy, že legenda nie je úplne vymyslená. Slnko však potom bahnité dno vysušilo a stvrdlo ako betón. A keď nastalo obdobie dažďov, jazero Guatavita opäť naplnila voda. Legenda Eldorado, po španielsky pozlátený, teda nie len o nevídanom bohatstve, ale tiež o chamtivosti, ktorá ľudí ničí a prináša im iba utrpenie.